Takýto stĺp je tu veľký. Tam je IKEA. A tu za mnou je toto, že avión. A takto ďaleko sme od vchodu hlavného. Tu je hlavný vchod. Tu je druhý hlavný vchod. A my stojíme tuto pri takomto strome. Takže toto je na mojej pravej strane. A toto je pred nami. Určite tie, čo bežali do zlom sektoru. Písali, čo? Že to boli určite tie, čo písali, že sú v zlom sektore tie, čo bežali. Asi áno. A oni fakt bežali ako o život. Úplne. Babi, ak ste tu, tak vy ste bežali opačne. Moja zlatá je tu. Tak to je vážne, no vítaj. Tak si nás našla, s kým si prišla? S maminou aj s ocinom. OK, a kde sú? Tak nás našla. No poď sem. Teda. Ako sa voláš? Ako sa voláš? Valentína. Valentína. Tak toto je tvoje. Počkaj, ja ťa natočím, aby to videli. Ideš si ho odbaliť? Môžem. No. Kde sa to odbalí? Ideš na Je to. zima. Zima, bože. Poď sem poďo mňa. Aj. Kde máš bundu? Ja som sa iba obliekla. Ja som otvorila TikTok, ja som ťa tam uvidela, tak ja som sa iba obliekla a začala som naháňať mamu. A hneď iba... Púďa, mama. Oco. A oco ten iba taký, že keď to nestihneme, tak ti to kúpim ešte dneska, ten parfém. Fakt? Tak táto vážny, pozor. No. Podržím ti? Musíš ťahať poriadne. Ťaj. Musíš si najprv streknúť. Ale počkaj, musíš na ruku a jemne. Okay. Maličko, tebe stačí veľmi maličko. Lebo je to dosť silné, dobre? Ja mám ešte musíš striekať, musíš ho trošku postriekať, lebo tým, že je nový. Ešte raz tak. Okay. Je to tam. To je mamina? Aha.